Poďte. Odpuste, drahá. Boskom som si uctil vašu ruku. Kde je Giorgio? Navaril mi zlú večeru. Primiešal mi do jedla jed. Čo ste s ním spravili? Musel som ho... Zdá sa mi, že v poslednej dobe ma chce mnoho ľudí zabiť. Ale to je o vašom postavení, samozrejme. Ďakujem za milé slova, miláčik. Potrebujem od vás jednu službu. Službu? Ale ja som všetky prezervatívy spotreboval. Nemyslím poslednú službu, vy idiot. Potrebujem, aby ste odniesli 2 obálky. Obálky pre milenca! Nie, drahý, pre nájomného bránu. Tak je to v poriadku. Chcem, aby ste ich odniesli ešte dnes. Je mi cťou vyhovieť vášmu prianiu. Neexistuje pre mňa väčšej potiky, ako pozrieť do vašich krásnych očí a vidieť v nich vďaku. Len vtedy viete... Dobre, choďte už. Ešte sa z vás vykne nejaký poet a mala by som vás na svedomí. Síce vám nerozumiem, ale už idem za povinnosťou. Zdravím ťa, Tony. Stoličku? Nie. Dlho sa nezdržím. Mám ešte nejaké záležitosti. Čo vás tu neprivádza? Mám obálku! A peniaze tiež! Posiela ma moja lepšia polovička. Vieš, čo robiť? Tony. Musím zabiť človeka. Ale nie od takého. Dobre, prečítam si to potom. A zda sa ma nebojíš? Nie. Tak si sadni. A inak sa máš... Ako? Dobre. Nevravili ste, že sa ponáhľate? Áno, ale zabudol som, kam sa vlastne ponáhľa. Možno si spomeniete cestou. Možné je všetko, to si zapamätaj. Tony. Zapamätám. Dobre, tak už idem. A jak spomenul som si, november, blížia sa Vianoce, nemáš požičať pár drobných na darčeky. Áno, niečo by sa rádom našlo. Máš ich tu. Áno. Obálku si nechaj. Mám ich doma dosť. Ha! To bol fór! Nemám ich doma dosť. Zlejkovi si. Tony. Čau. S Bohom. Pán Tony, bla bla bla. Zabite svojho muža. Pane! Bu! Vystrašili ste ma. Myslíte si, že zabijem priateľa? Myslím, za toľké peniaze. Nevidel som z nej ani korunu. Ani ste nemohli. Sú to eurá. To je pravda. Čo to tam máte? Toto je zbraň. Stačí nabiť, zamieriť. Zdravím ťa! Tony. Prišiel si na návštevu. Áno, pane. A prečo sa oháňaš tým koltom? Ja... To tak.
Radšej ho hneď odlož, ešte si ním odstrelíš. Drahá, vyzeráte naľakane. Nie ste rada, že ma vidíte? Nie, teda som. Ako ste sa dnes mali, drahí? Čo nového v práci? Obchody. Samé obchody. Obchody. Samozrejme, že obchody. Čo mám kravy pásť? Uvoľnite sa, pane. Je dôležité, aby ste boli uvoľnení. Ak je to také dôležité, tak sa rád uvoľním. Vincenzo, povedz čau tomuto svetu. Čau. Si podliak. Tóni. Poď. Zaujímajú vás rozdiely medzi mužmi a ženami? Poprosím Milana, aby nám ich dokázal. Vážení diváci, mám tu pre vás pár podstatných rozdielov medzi mužom a ženou. Je to veľmi prepracované a psychologicky hlboké. Oslovenie. Idú spolu Lenka, Zuzka, Dáša, Majka do kaviarne, oslovujú sa Leni, Zuzi, Dáši, Maji. Idú spolu Michal, Karol, Robert a Jan do krčmy, oslovujú sa Tlstor, Kreten, Ožran a Smajdo. Peniaze. Muž za vec v hodnote 5 eur zaplatí 10 eur, pokiaľ ju potrebuje. Žena zaplatí 10 eur za blbosť v hodnote 20 eur, ktorú nepotrebuje, pretože je na to zľava. Kúpeľňa. Muž má v kúpeľni 5 vecí. Zubnú kefku, zubnú pastu, hodiaci strojček, mydlo a utierák. Typická žena má v kúpeľni zhruba 337 vecí. Väčšinu z nich muž nedokáže identifikovať. Hádky. Žena má v hádke vždy posledné slovo. Čokoľvek, čo povie muž potom, je začiatok novej hádky. Mačky. Žena miluje mačky. Muž hovorí, že tiež miluje mačky, ale keď sa žena nepozerá, nákope. Budúcnosť. Žena má obavy o budúcnosť, kým sa nevydá. Muž nemá obavy o budúcnosť, dokedy sa neožení. Úspech. Úspešný muž je ten, ktorý zarobí viac peňazí, ako jeho žena dokáže minúť. Úspešná žena je tá, ktorá takéhoto muža nájde. Manželstvo. Žena si vezme muža a dúfa, že sa zmení. Ale márne. Muž si vezme ženu a dúfa, že sa nezmení. Ale márne. Vyparádenie. Žena sa vyparádne, keď ide nakupovať, vynie smeti, podať kvety, zdvihnúť telefón, prečítať si knižku alebo vybrať listy zo sranky. Muž sa vyparádne na svadbu a na pohreb. Prirodzenosť. Muž po zobudení vyzerá rovnako, ako keď sa šiel ľahnúť. Žena cez noc, ako si oškaredie. Deti. Žena vie o svojich deťoch všetko. Vie o ich termínoch náušného zubára, láskach, kamarátoch, obľúbenom jedle, tajných obavách i nádejach. Muž si nejasne uvedomuje, že v dome žijú akísi malí ľudia. A na záver myšlienka dňa. Ženatý muž môže zabudnúť na svoje chyby. Je predsa zbytočné, aby si to isté pamätali dvaja ľudia.
našich životoch odreagovanie od reality, únik zo skutočného sveta do sveta fantázie. Aspoň na chvíľu si to vráťme v našich spomienkach. Popolúška. Bol raz v jednej neznámej a vzdialenej krajine práve tu krásny princ. Som krásny princ. Boli tam i škaredé sestry. Sme škaredé sestry. A sestra škaredých sestier Popoluška. Som Popoluška! Sme také šťastné, že môžeme ísť na bál. Som taká smutná, že nemôžem ísť na bal. Popoluška, prinies nám slávnostné šaty. OK. Sme také šťastné, že budeme môcť tancovať s krásnym princom. O niečo neskôr. Som taká smutná. Nebuď smutná, som dobrá víla. Ako si ma vystrašila. Prečo si smutná? Nemôžem ísť na bal. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty tam môžeš ísť. Ale ja tam nemôžem ísť. Ale ty môžeš. OK. Dám ti krásne šaty. OK. Dám ti krásne topánky. Som taká šťastná. Môžeš ísť na bal, ale musíš sa o polnoci vrátiť. OK. Neskôr na bále. Som krásny princ a som taký krásny. Si taký pekný. Viem, zatancujem si s tebou. OK. Žiadlíme. Som taká šťastná. Som taký krásny. Som dobrá víla. Čoskoro prišla noc, zvoní zvon. Bim, bam, bom. Už je polnoc, musím ísť. OK. Odchádza. Stratila som topánku. Aha, stratila topánku. Musím ju nájsť, lebo sa s ňou chcem oženiť. Nasledujúci deň. Som taká smutná. Som dobrá víla. Potom krásny princ prišiel do domu a bol taký krásny. Si krásny. Viem, ste také škaredé. My vieme. Priniesol som vám topánku. Chcete si ju skúsiť? Je mi dobrá. Nie je vám dobrá. Ale áno, je mi dobrá. Nie, nie je vám dobrá. OK. Popoluška, chceš skúsiť topánku? OK. Je ti dobrá. Som taká šťastná. Som taký krásny. Vezmem si ťa za ženu. OK. Žiadlíme. Som taký krásny. Som taká šťastná. Som dobrá víla. Nevieme. Ďakujeme vám všetkým za pozornosť a pozývame vás na tanečný parket.